hneď v našom editoriáli. Len nedávno sa skončil festival literárnej súťaže Anasoft Litera, ktorého sme sa aj zúčastnili. A medzi tým kvantom prečítaných kníh nominovaných desiatok finalistov sme si položili základnú otázku a to... Kontrolní otázka, čo druží? Stojí za to vôbec sa pustiť do čítania tohto každoročného výberu? A pokiaľ áno, čo nám môžu tieto knihy ponúknuť? Sú zaujímavé a dobré pre bežné čítanie? Nož takto. V rámci týchto kníh tu nájdete texty, pri ktorých si budete hovoriť, čo ste to do boha fajčili. Znova sa oprie do veľkého Bedřichovho zadku. Zrazu sa s treskotom rozrazia dvere a prudko udrú Františka do chrbta. Ten nechtiac z celej sily prirazí do Bedřicha. Bedřichovi sa šmýkajú ruky z trónu, stráca rovnováhu a padá tvárou na klince trčiace z čalúnenia. Dva z nich hladko vchádzajú do naširoko roztvorených hercových očí. Bedřich vrieska ako skutočný Oidipus. No bravo, tak mi nalejte ešte jednu štamprličku. Iné si už od začiatku nepochopiteľne zamilujete. Môj Maroš je strašný kokot. Na meniny mi vždy dával rúže a knihu. Poéziu. Nikdy som mu nepovedala, že nikto mi nebude nazýzať do duše a teda, že ho nič nie je do toho, čo ja čítam. Vykričala som mu to v hlúpej hádke, v ktorej som celkovo mala úplnú pravdu. Dnes som dostala iba rúže. Kniha nikde. Môj Maroš vie byť fakt strašný kokot. Pri niektorých sa zase neustále budete pýtať, ale na čo toto? Bolo by možné hovoriť aj o zostupnom ráde, keďže kruh nepozná svoj začiatok a koniec. Isté však je, že tento krátkodobý obraz geometricky rozmiesneného umelého lesného hája bol obrazom, na ktorom spočinulo niejedno oko, skúmajúc zaoblenosť kruhu raz spoza lavičky, inokedy zas spod odkvapu neďalekej školy. Po prípade vás knihy v niektorých častiach budú štvať. Nemôžem sa stať svojou vyšinutou matkou. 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 A toto sa vám nielen v jednom prípade opakuje na cca 14 stranách. Za sebou. Permanentne. Fuj, a ty čo si povedal? Ale nepredbiehajme a poďme sa trošku bližšie pozrieť na prvý bod. A to postavy. Kategória postavy je jedným zo základných ťahačov, ktorým nás autor drží vo svojom univerze. Niekedy nás zaujme jej zaujímavý osud, inokedy výrazný charakter. Niekedy ich až tak v láske jednoducho nemáme a túžime iba potom, aby sme o nich už nikdy v živote nepočuli. Čo sa týka hrdinov zo zmienených kníh, nuž občas si pripadáte, že sledujete countdown emočných kriplov, bláznov či inak poznačených čudákov. Hrdinka s rozdvojenou osobnosťou, ženská vylievajúca moč na matkiny cukiny v záhradke, postavy, ktoré opúšťajú domov, aby išli do sveta a tam nachádzali domov, lebo doma už stratili pocit domova. Muž, ktorý kradne, aby si udržal svoju ženu, ktorá ho následne opustí, pretože kradne. Dievčina, brigádujúca v liečebnom ústave, ktorá sa počas pobytu zblázni. Spevák death metalovej kapely, ktorému požuje a vypluje tvár medveď. Spisovateľ, ktorý sa emočne naviaže na prostitútku a chytí od nej pohlavnú chorobu, i keď ňou ona vlastne netrpí. Študentka, ktorá chce do 27. roku dosiahnuť slávu, aby sa potom mohla zabiť. Budúca matka, ktorá hystericky dezinfikuje všetky potraviny, aby bolo jej dieťa zdravé a práve z toho nakoniec potratí. A mnoho ďalších. Niekedy človek nadobudne pocit, že keď sa konečne čitateľ istým spôsobom pomyselne kontaktuje s takýmito postavami, tak to vyzerá... No, vyzerá to asi takto. Janko, Janko, Svetý Janko! Janko, papek! Už pinu máš? Sveta Magdalena? Každopádne hrdinovia štilizovaní či prirodzení, šialení alebo normálni, postavy v rámci týchto kníh nie sú výnimočné zjavy či osobnosti. Nejde o superhrdinov, ktorí riešia fatálne problémy ľudstva a taktiež nemusia priamo riešiť aktuálne problémy súčasnej doby. No treba povedať, že nie sú zase až tak úplne nezaujímavé. Postavy nám prostredníctvom svojho ja rozprávania ukazujú svet svojimi vlastnými očami. Badas nás baví chlapcom vytrhnutého z kníh, ktorý hľadá v realite svoje pôvodné miesto zrodu. U Rumpliho prežívame bolesť žongléra, ktorý prišiel o milovanú ženu na pozadí vyšetrovania jej náhlej smrti. Rosenbergovej tínedžerka Altaluna fascinuje tým, ako sa začne strategicky správať inak, aby dostala psa s cieľom pomstiť sa majiteľovi, ktorý týra svojho štvornohého miláčika. So Salmelinou hrdinkou sa stotožňujeme s jej problémom vyrovnávania sa so životnými predpísanými vzorcami správania a podobne. A k tomuto sa následne vzťahuje druhý bod, a to príbeh.
So slovenskou súčasnou literatúrou je to asi podobné ako so slovenským filmom. Stále poznáme ten istý argument o tom, že keď si idem niečo prečítať alebo pozrieť, tak si pritom chcem oddychnúť. Jo, ja tu furt dáčom! Furt dáčom! Furt! Nuž, možno vám poviem novinku, ale človek si pri týchto knihách taktiež vie oddychnúť. Teda, až na pár výnimiek. Keď si prečítate Balúči Kopčaja, tak máte ťažký pocit, že ste požrali tri mastné rezne s majonézovým šalátom. Je to síce ťažšie napísané, ale za to veľmi dobre. No a pokiaľ sa máme oblúkom vrátiť k tomu čítaniu, pri ktorom si aj oddychnete a necháte sa vtiahnuť príjemnejšou možno atmosférou, tak je tu Marek Vada s Liečiteľom, kde popisuje vlastne magickú Afriku na ploche naozaj krátkej poviedky, takže sa to číta veľmi ľahko, veľmi rýchlo a sú tam veľmi zaujímavé príbehy. Ďalej Jaroslava Blašková, kanadský kontext, ktorá píše vlastne o svojom manželovi a jeho ťažkej chorobe, avšak je to vedené formou korešpondencie, teda ona píše svojej kamarátke, pričom tie listy nie sú vôbec depresívne, nie sú vôbec smutné, ale naopak je tam veľká dávka humoru, irónie a hravosti. Ďalej Etela Farkašová Stalo sa, ktorá taktiež píše o smrti svojej matky, ale prostredníctvom toho písania sa snaží istým spôsobom vyrovnať s osobnosťou jej matky, teda nie ako symbolu nejakého všeobecného, ale snaží sa ju nejako polúčtiť a ešte viacej si ju tak emočne k sebe primknúť. No a nakoniec možno Peter Balko vtedy v Lošonci, ktorý sa trošku tak možno prikláňa k dobrodružstvám Huckleberryho Finna, ale samozrejme nie je to na takej úrovni a samozrejme to univerzum je tam trošku inakšie, ale taktiež chlapčenské dobrodružstva na pozadí, ktorého sa rozohráva nejaká možno okresná mytológia, čiže veľmi zaujímavé taktiež. Vo viacerých prípadoch tak nejde o depresívne smutné čítanie, ale naopak. Autori ponúkajú príjemcovi atmosféru, v ktorej sa nebude cítiť vyslovene zle. Teda až na Karola D. Horváta. Oproti nej bude vyzerať 50 odtieňov ako príručka Sex for Dummies. Príbehy finalistov tak majú rôzne tematické smerovania, ktoré vás môžu a nemusia zaujať. Niekedy je detstvo či nekompletná rodina, hľadanie identity, domova, pokoja, úteku, inokedy sú v centre záujmu dospievanie, dezilúzia, láska, mágia či nadprirodzeno vstupujúce do bežného rytmu života. Občas sa v textoch šalie, raz za čas sa cestuje do zahraničia, kde sa vtipne glosuje o domácich stereotypoch, či sa hľadá bezpečný prístav. Chodí sa na prechádzky po krajine, kde sa spomína. Dakedy čitateľ zavíta do dedinských anekdot a malých úsmevných drámičiek alebo narazí na spisovateľov hľadajúcich svoje miesto inšpirácie. Druhá vec je tá, že vybraná téma a jej spracovanie nie vždy tak celkom zapadne na to správne miesto. Vezmime si ako príklad Belevi a Barbara Boch a Katarzia. Obe prózy spracovávajú rovnakú dejovú osnovu, hrdinka sa v priebehu knihy zblázni. Zatiaľ čo Dobrákovová nestráca svoj fokus v plynulom vykreslení prechodu z normálneho psychického rozpoloženia do stavu šialenstva, Gibová ho stráca, triešti svoje rozprávanie a dáva viac energie do pornografických exhibícií alter ega hlavnej hrdinky, než do ucelenejšej formy narratívu. Nie, že by som teraz hovorila o tom, že jedna kniha je lepšia ako druhá, ale o to, ako remeselne a zručne je zvládnutá nielen tá téma, ale aj samotné postavy, narratív, prostredie, atmosféra a podobne. A tu sa dostávame k forme. Väčšinou je bežný čitateľ oboznámený s plynulým prozaickým textom bez experimentov v rámci formátu. No a práve v tejto smršti finalistov Anasov Litera je veľmi zaujímavé sledovať potom hru autorov so žánrovými útvarmi. Či už ide o denníkové zápisky, do ktorých vstupuje ten, kto ich číta, prepis audionahrávok, perspektíva detskej hračky, turistický sprievodca, príbeh vybudovaný okolo starých pohľadníc alebo mini-esej o teórii scenaristiky, divadelnú hru či korešpondenciu po prípade lodný denník. Na záver nám zostáva si zodpovedať na otázku, či sa pustiť, poprípade nepustiť, do čítania finálových desiatok v rámci každoročného výberu. Nuž, je to aj.
Isto nie sú to knihy, kde by veci fungovali permanentne na 100%. Niekedy vám učaruje krásne prostredie kanadských záhrad Blaškovej, rozprávkové vinohrady Kompaníkovej či mystický africký kolorit Vadasa. Inokedy vás irituje príliš preexponovaný charakter Gibovej či sem tam prepisknutá štilizácia Rosovej, poprípade banálne chyby objavujúce sa vo viacerých textoch. Každopádne ponúkajú niečo, čo čitateľa vťahuje a vyzýva k novým možnosťam čítania. A čo vy? Čítali ste nejakú knihu z každoročného výberu Anna Softlittera? Napíšte nám dole do komentárov váš názor a vy sa vidíme. Vidíme sa pri ďalšej časti. Dovidenia. Nebudem už ďalej to naťahovať.